OK ľudia, ďakujem vám za 3 lajky, 31 zhliadnutí, takže vám príliš ďakujem a poďme na sériu číslo 2. Takže dneska môj gól je získať psa, lebo ako ste videli v minulej časti, tak ja som plánoval si tam mať psa, tam dať psa. Ale teraz ako sa tam dostanem, no. Lebo som si tam aj nechal môj water bucket. Takže hej, toto je, čo budem asi potrebovať. A ešte hlavne nejaké postele, aby som sa mohol vyspať v noci. A možno môžem aj nájsť nejakého kôňa, ktorého môžem volať Fero Joke. Neviem prečo ľudia, ale fakt neviem prečo. Chcem tak volať, LOL. Takže poďme na to. Raz, 2, 3, hej. Áno, ľudia, som vám zabudol povedať, že ja sa, môžem teleportovať, takže práve teraz si idem zapísať moje domčekové súradnice, aby som nezabudol. Sice ja ich už mám na papieri, lebo ja som vám to v tejto sérii plánoval aj povedať. No. A ak pôjdeme nejako sem, tak si to môžeme asi odfotiť. Počkajte, zase vymyslieť si. Počkajte, skipne vás. OK, už to máme aj odfotené. Takže môžeme sa ísť pozerať, že či tu niečo nájdeme. Áno, keď sa stratím, tak môžem si použiť teleport. Iba keď sa stratím, hej. Takže poďme na to. Čo sa 100% stratím, takže poďme hľadať psa. Počkaj, ale v akom biome sa vôbec psi spavnujú? Takže si tu budeme kráčať. A hej, ja nechcem, aby toto video bolo také dlhé, pre 15 minút, lebo ja viem, ja som ešte neverifajnul, čo je celkom smutné, ale hej, ale urobím to zajtra asi, takže mi to si nepripomínajte v komentoch, ďakujem, lebo ja viem. Ale hej, toto je séria číslo 2, tak a plánujem si tu nájsť iba psa a si ho aj zobrať domov. Počkaj, ale psi sa nemôžu teleportovať. Takže to je celkom smutné, no. Takže ja viem, že som povedal, že nemôžem používať kreatív, ale kreatív by celkom pomohol. Ja sa moc ani neteším. OK, uvidím vás, keď toho psa nájdem. Takže vás tam skipnem. Jupi. OK, ľudia, chcem si ešte dať nové pravidlo, že ja si aj môžem spavnovať veci, ak sú príliš ďaleko odo mňa. Takže sa poďme teleportovať domov. /tp, to je /teleport. A teraz, aké boli tie súradnice zase? Lebo ja to mám aj napísané na papieri. Takže sa ma nechajte pozrieť. Súradnice sú 116, 169 minus 215. OK, ale sme doma technicky. Hej, sme tu doma, no. A zatiaľ sa idem vyspať za 5 sekúnd. A keď sme sa už vyspali za 5 sekúnd, tak mám ešte taký nápad. Ak sú veci veľmi ďaleko odo mňa, počkaj, to sa mi začíta nejaká pyramída. What? Čo, však ja som si toto ani v minulej časti nevšimol. What the... Není šanca. Plus, kámo.
Nechaj ma. Yes. Díky Ferík. Počkať. Ja nemám ešte sedadlo. Ferík, sorry. Tak, OK, ľudia, rušíme plány. Počkaj, a kde to je vôbec? What? Však to tam bolo. Aha, tam to je. Takže máme 3 góly pre toto video. Ísť do tej tam pyramídy. Takže hej. A dostať tam hlavne sedadlo. A hej. A si daj tam Feríka, no. A si ešte tam zobrať vlka. Bro. Ale ja som si nechal všetky moje veci doma. Dominus Patrius Spiritus Sanctitus. Amen. Takže fakt som si to musel nechať všetko doma. Kámo, ja som nevedel. Ne. Budeme hneď naspäť. Vtipne vás, kým prídem domov, čo sa ak teleportujem. A hej, ja už viem tie súradnice aj bez pozerania. Minus, je to 15, ja som to napísal slash TP 116 69 a minus 105. Jak to nejako, hej. Original taste, Mikola. Original taste. A takže si ešte poďme zobrať naše pickaxy. Asi som kúsok chorý. Aha, nejaké jabka mám aspoň. Ale tie nepotrebujem. Aj toto by asi malo byť všetko, čo potrebujeme. Sice asi nejdem spať. Takže si to dám semka, tieto dve postielky, poďme čo dole. Áno, ľudia, hráme sa na mobile. Kvá, akože fakt aj taký edit už existuje, že miau, ale kvá. Takže poďme na to. Kráčame, až kým neumrieme v Minecrafte. Až kým pôjdeme do tej desert, aká púšť. Ale desert sa povie po anglicky púšť, hej, blabá. Počkaj, my už sme 8 minút vo videi, však ja som ani nič poriadne nespravil. Sila. Takže sice ja som iba nejakých 2-3 krát zastavil to video, takže hej, to je možno possible. Ale tak mi to nedáva moc zmysel a takto save klačnem. A teraz mám taký otáznik. Či otázku. Sorry, však ja už ani neviem rozprávať poriadne. Práve teraz. Ale hej, ako som to robil v minulej časti, čo si už fakt nepamätám, takže ja si myslím, že ja umriem, takže ideme použiť toto tu. Ja viem, príšerné. A hej, toto je taká sejfka, no, sa dá povedať. Sadlo a golden apple, let's go. Zlaté jabko. What the? Aha, takže ja už môžem získať aj 2 feríkov. Let's go. Sice ale ja neviem, skadiaľ získam vodítko. Počkať, takže a mám tu aj veci kosti. What the hell, kamo? Však už budem mať skoro viete koľko diamantov, ja už budem mať veľa vecí, kámo. Sice ja tak chcem,
toto celkom explodovať. Takže nie, ale ja som vám povedal, že ja kolektujem TNTčka pre taký zábavný projekt. A ak sa pýtate, čo ten projekt je, poviem vám, že neviem. Lebo hej. Takže poďme na to. Ideme sa pilerovať. Baba. Skoro by som vyskočil. A teraz poďme teleportovať konečne domov. /tipy. Idem to tam napísať veľmi rýchlo. Minus 215 TP. A máme, sme doma. Počkať. Haló, feríkovia, kde ste? Nehovor mi, že utiekli. Akože fakt, kde ste? Haló, feríkovia, no poďte sem. Ja viem, to má iba teraz. Aha, ferík nejaký. Ahoj. Plus povedz, že som tvoj. Yes. Počkaj, toto je ten, hej. Takže si sa... Konečne to je už môj horse. Jej, už mám konečne konia. Let's go. Áno, ja neviem, kde ho dám. Takže to je celkom smutné, ale asi vykopem nejakú dierku. A dám ho tam. Ferík. Ani nevieš do mojej bejsky, kámo. Hej, lebo by sa tam nezmestil, ale ako sa k nemu dostanem, to ani neviem. Počkajte, budem držať zlaté jabka. Divný. Ja to nechcem jesť, ale nechcem, aby Ferík išiel preč. Fakt. No tak nevadí, asi budeme majnovať pár blokov. Ferík nie. Zlý Ferík. Akože fakt ja neviem, čo som ho pojmenoval. Fero. Pravím vám, nie je normálny, hej, lebo ja si koň, no. No poď Ferík. Ferík, dropni tam, Ferík, no. Asi ho fakt tam budem musieť strčiť. Rest in peace, Ferík, no. Aby ho nikto moc nevidel, tak ho dáme... Ja už nemôžem vyliesť, kámo. What? Ferík, dúfam, že sa nedespavneš. A ja nechcem, aby ťa svet videl, Ferík. Takže ťa budem musieť tuto zakopať. A semka ti dáme aj toto na niečo. Nie, srandujem, Ferík. Ale to je sprosté meno. Hej, Ferík, môžeš tu byť vo svetle, Anna. A hej, už mám iba 2 minúty, alebo už minútu od tohto videa. Takže vám chcem povedať, že máme iba 2 góly splnené. A toho sa dostanem v ďalšej časti, takže dúfam, že sa vám táto séria číslo 2 páčila. Ja viem, toto je taká väčšia nuda, takže je to OK, ak ja dostanem 0 lajkov. Ale ak dostanem nejaké lajky, tak budem vôbec happy. Takže ja dúfam, že sa vám táto séria páčila. Tuto bol Samko a privítam vás zajtra v sérii, kde budem mať psa. Takže čaute ľudia, tuto bol Samko, takže čaute, papa.